Toto je Instakit 2 Play. Detský foťák s okamžitou tlačou. MicroSD karta nie je v balení. Je potrebné ju dokúpiť zvlášť. Bez nej foťák iba tlačí. Tlačidlo Power zapína alebo vypína kameru. Tlačítkom spúšť vytvoríš fotku alebo spustíš video. Tlačidlo M spúšťa tlač, prehrávanie videa aj hudby. Dlhým stlačením vymažeš súbor. Tlačidlo späť ťa vráti o krok späť. V hrách znamená pohyb doľava. Šípka hore pridá nálepku alebo preskakuje pesničky dozadu. Šípka dole pridá nálepku alebo preskakuje dopredu. Stlač spúšť pre fotku. Fotku môžeš hneď vytlačiť alebo uložiť na kartu. Fotku po vytlačení opatrne odtrhni cez zúbkovaný odtrhávací okraj fotoaparátu. V menu si prepni na video a spusti natáčanie klipu. Súčasťou balenia sú aj farebné fixky, ktorými môžeš fotky dotvoriť. Keď papier dôjde, otvor kryt a vlož novú rolu. Daj pozor na smer. Keď je obrátené, nič sa netlačí. Keď sa papier zasekne, pomaly ho vytiahni a vlož znova. V menu nájdeš aj hudbu a hry. To je už bonus, s ktorým sa deti rady pohrajú. Instakit 2 Play, fotenie, tlač a tvorenie v jednom. Fotky si potom môžete spoločne nalepiť do albumu, dofarbiť fixkami a tak si uchovať svoje spoločné spomienky. Pred prvým použitím nabite zariadenie na 100%. Nikdy nenechávajte prístroj dlhodobo úplne vybitý, inak už nemusí naskočiť. Pre ideálnu životnosť batérie je najlepšie držať ju medzi 30 až 80%.